Moje meno je Ikarus. Daidalov syn. Ten mladý, ten pyšný, ten, čo spadol z výšin. No, ale teraz vážne, ako je vám už asi známe, ja som spadol. Z hora, nadol, ale čo neviete, že ja som to vedel. Keď mi dali krídla, ja som to vedel. Vedel som, že to spadne, vedel som, že skončím na dne. Že moje krídla sa pred slnkom rozpadnú, že vlny sa mojim útočiskom stanú, že v čistom ohni zhoria voskové spoje a všetky moje výkriky razom skončia zabudnuté a zostanú len morské príboje. Vedel som to. A tak sa láskavo netvárte, že môj príbeh je poučný. Že ho môžete prednášať s básakým pátosom náučným a vravieť neleď vysoko ani veľmi nízko, inak skončíš zajedno s pohrebiskom. Všetky, keď si na jednu notu. A ja som predsa ešte stále tu. Aj môj otec sa radil prívržencom vedomostí, kníh, kódexov a všelijakých iných hlúpostí. Ale legendy vravia. Legendy, nič nehovoriac, len sa ticho prizerali a nezmohli sa na nič naviac, keď som sa rozhodol zostúpiť z oblohy. Zvítať sa s mŕtvými v podsvetí, chcieť od svojho pádu viac. A tak slnko ticho svieti, ale mnohí vravia, že v ten deň počuli krik. Plač, zúfalstvo a veľa smutného. Klamári, každý z nich, všetci do jedného, lebo ja som sa smial. Hej, smial, lebo mi to bolo jedno, lebo padať sa oplatí. Spadnúť raz, dvakrát či viac, to nestačí. Lebo keď som padal a videl ten svet z výšin, ľúbil som, miloval, vedel som, že cítim, keď sa vzduch okolo mňa zvíjal, krútil kolo členkov rúk a krídel, cez isté oblaky som prešiel skrz iné, míňal ako zamatovú penu tisícich mydiel. Letel som s ohňami, s plamených prúžkami a horúce svetlo tam padalo na kríky rastliny a všetky črepiny, vitráže krajiny svietili pestrými jasnými farbami. No teraz stojím nad brehmi iných vôd, nie modrých morí, ver tu ma morí rieka Styx. Ale dušou stále plachtím ako fénix plášťom jasným. No aspoň som nežil bezcielne. Veď aj tak všetci raz zomrieme, napochodujeme jeden za druhým do záhrobia, ani bohovia s tým už nič nenarobia. Každý zhynieme ako otrhnutý jarný kvet. No to, čo vy nazývate pádom, to bol kontrolovaný let. Letel som za Apolónom. Mojim snom a priateľom, mojim šárnym mládencom, kráľom a milencom. Jeho cesta nebom trieli od úsvitu po sumrak, modré oči, prísne pery a vlasy, ako vytepané zo zlata pásy. Preňho som spadol. A tak počúvaj ma, zlato, hovorím ti, keď sa pýtaš, či to ozaj stálo za to. Padať preto slnko a skončiť ako blato. Hej, stálo, lebo aj keď to bol pád, tak spadol by som znova. A rád. Moje meno bolo Ikarus. Ten mladý, teraz už mŕtvy, ten, čo býval predtým Daidalov syn. No stále hrdý a pyšný, lebo ja som padal do výšin.